voláš, čo spievaš, kam sa otoč, tam je to. Volám sa Laura Andreščíková a spievam Ade Tota Huska a Zalec sokol. Dorota Olejníková a spievam Na zelenej lúke sedí zajac a ja taká čarná. Ako zajac,
Volám sa Timotej Grocký a spievam Šumný koník aj u susedov. Šumný koník keče, šumne učeše, krajše zivče keče, šumne učeše. Idze sebe zadražečku kolone, dobre vo mne mojo šerco nevírve. Milo moja, coži sebe myšlela, keď si za mnou kolo vody chodzela. Ja myšlela, že budeme množiť a ty pošol americké vínko piť. Ja myšlela, že budeme množiť a ty pošol americké vínko piť. U susedov tam je topoľ, tam je dievča ako sokol, rozmarín zelený, hej hore detvou po dva rády sadený. U susedov tam je lípka, tam je dievča ako rybka, rozmarín zelený, hej hore detvou po dva rády sadený. U susedov tam je tráva, tam je dievča ako páva, rozmarín zelený, hej hore detvou po dva rády sadený. Volám sa Rebeka Jurčišinová a budem spievať Hej kelemeš a Ej pada rosička. Hej kelemes, kelemes, kelemes,
vládzeš? Počkaj, Emka, predstav. Volám sa Ema Grodská a budem spievať Adze Tota Huska a Nety Beťarnety. A budem spievať Poďme dzivky, poďme a za našu stodolečku. Poďme dzivky, poďme, hej, poďme do karičky, zaspívajme sebe, jar na jar, herličky, jar na jar, herličky. Švarné dzivče,
Ema Džubaková, budem spievať pesničku Adzi Tota Huska a Večerie, večerie. A budem spievať v našom dvorcu a Podzmedzivky Podzme.
musíme byť a ľúbiť, že ja chudobná nechcešíme byť a ľúbiť, že ja chudobná. Hľadaj sebe také dívče, co ti je rovná. Ti nežaj, že si me tak zanechal. Verne jace ľubovala, dobre ty to znal. Volám sa Viktória Kovarová a budem spievať Hej Klemeš a Už slnečko šída. A budem spievať Azeta Tahuska a Kejuna Vanka.
Kovalikova a budem spievať Hrabaj, dievča, hrabaj a Azeta Huska. Poďakovanie za každú jednu pieseň. Ďakujeme pani učiteľke Slavke Kovalikovej, pani učiteľke Veronike Čekanovej za prípravu. Je vidieť, že s vami svedomite pracovali a veľmi pekne vás pripravili na školské kolo. No a ďakujeme aj pani korepetitorke Slavke Radvanovej. Ďakujeme pánovi Kravcovi, veríme, že budeme mať krásne fotky, pekný zoznam, teda záznam a samozrejme aj porote, čiže pani zastupkyni Adolke Lormanovej, pani zastupkyni Danke Bejdovej. No a trošku možno tak netradične, mali sme veľmi ťažkú úlohu, takže my sme tak netradične tie miesta poudeľovali, pretože v niektorých kategóriách boli tie rozdiely úplne minimálne. Takže veľmi dobre počúvajte, aké ocenenie získa kto. Dobre, budeme čítať len tretie, druhé a prvé miesta. A začneme prvou kategóriou. Takže Takže, prvá kategória. Za prvé miesto, áno, pardon, za tretie miesto sme neudelili. Udelili sme druhé miesto v prvej kategórii, a to Makede Alici Žembovej. Áno, čiže odovzdávame pani učiteľke. Dobre. Ďalej sme udelili druhé miesto bez postupu, druhé miesto s postupom ako náhradníka, čiže keď vlastne ten, kto bude mať prvé miesto, nebude môcť, tak tento víťaz potom samozrejme postupuje na miesto neho do okresného kola a to je Ivko Grocký. Takže udelujeme druhé miesto prvého náhradníka Timotejovi Grockému.
výborné. Áno, blahoželám. Nech sa páči. No a prvé miesto v prvej kategórii získala Rebeka Jurčišinová. Čiže Rebeka nám postupuje na okresné kolo. Druhá kategória, tretie miesto získava Ema Džubáková. Nech sa páči. Druhé miesto získava Viktória Dlubošová. A prvé... Nech sa páči. A prvé miesto MK Džubáková. Pardon, MK Grodzka. Aj okuliare. Takže vlastne postupuje na MK Grodzka. Áno. Tretia kategória. Áno, tretie miesto máme neudelené a ideme na druhé miesto. Takže druhé miesto bez postupu sme udelili Izabelke Hudečkovej. Blahoželáme, nech sa páči. Áno. Druhé miesto získala ako náhradník Rita Komišáková. Nie je tu. Čiže odozdáme pani učiteľke. No a prvé miesto získava Vaneska Michalíková, ktorá zároveň postupuje. Takže, milé deti, milí žiaci, žiačky, ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme a ja verím, že dnešný deň bude takou motiváciou pre vás aj na budúci rok. Budúci rok bude organizovať okresné kolo pravdepodobne Základná umelecká škola Lipany a tento rok sa bude okresné kolo konať tu na Sabinove. Takže držíme veľmi, veľmi prsty našim postupujúcim súťažiacím. No a veríme, že budete v prvom rade zdravé dievčatá, aby ste nás mohli reprezentovať. No a ešte raz veľká vďaka aj za organizáciu pani učiteľke, teda pani zástupkyni Danke Bejdovej. A ešte raz veľká vďaka obom pani učiteľke Slavke Kovalíkovej aj Veronike.